Len s vámi majú naše technológie zmysel. Len pre vás sa staráme o to, že internet na cestách za zážitkami je neustále dostupný a stabilný. Načítavanie webových stránok je najkratšie a sťahovanie či nahrávanie je najrýchlejšie. A kvalita vášho hlasu je kryštáľová. Len spolu tvoríme najlepšiu sieť a podľa výsledkov nezávislého testu dokazujeme, že nič nie je nemožné. Telekom.